Nancy bola slobodná žena, ktorá mala v minulosti nejaké vzťahy, no žiaľ nedopadli nikdy podľa jej predstav. Keď sa Nancy chystala na rande, dúfala, že tento raz to bude iné. Strávila veľa času prípravou, pretože chcela vyzerať čo najlepšie. Bol to prvýkrát, čo sa mala stretnúť s mužom, s ktorým si písala online osobne a verila, že všetko pôjde podľa plánu. Žiaľ, rande nedopadlo tak, ako si ho predstavovala. Nebolo ničím výnimočné a Nancy nevyzerala, že by ju jej nápadník zaujímal. Nebola si ani istá, či ho chce znova vidieť. Na druhé ráno, keď Nancy vstala a smerovala do kuchyne, aby si urobila svoju rannú kávu, zrazu pocítila v ramene silnú bolesť. Potom sa pozrela bližšie a tento pohľad ju veľmi vystrašil. Nancyno rameno bolo pokryté malými dierkami. Nancy si spočiatku myslela, že sa jej možno niečo prilepilo na rameno, ale následne si uvedomila, že sa jej do kože zarývajú diery. Zatlačila na nich prstami a bolesť sa zdala byť o niečo silnejšia. Nancy nevedela, čo si má myslieť. Snažila sa nájsť nejaké informácie, ktoré by jej pomohli na internete. Dospela k záveru, že to nespôsobil žiadny hmyz, ako si najprv myslela, ale niečo oveľa horšie. Čím viac sa Nancy na svoje rameno pozerala, tým viac bola zmetená. Nancy sa rozhodla, že sa pokúsi pinzetou vyhrabať čokoľvek, čo mala v ramene. Odišla do kúpeľne a vytiahla pinzetu, ale skôr ako sa stihla zariť do ramena, rozmyslela si to a radšej zavolala lekárovi, aj keď návštevy nemocnice neznášala. Lekár jej povedal, aby si premyslela, čo v poslednej dobe robila, alebo či nebola niekde na výlete, aby mu to pomohlo v zistení Nancyho stavu. Nancy potom zložila telefón a spomenula si len na to, že týždeň predtým nerobila nič neobvyklé, len sa vybrala na túru lesom, pričom sa tam mohla ľahko niečoho dotknúť. Možno hríbu alebo kusu machu. Následne, keď si na situáciu Nancy lepšie spomenula, nebola presvedčená, že by to mohla spôsobiť túra lesom, keďže ju absolvovalo dennodenne veľa ľudí, pretože bola cesta lesom dosť populárna. Nancy túto možnosť vylúčila a začala rozmýšľať nad tým, že bola včera večer na rande. Odkedy na rande prišla, jej nápadník sa nezdal byť vôbec v poriadku. Ale na druhej strane si chcela Nancy nájsť niekoho, aby nemusela prežiť svoj život úplne sama. Avšak s mužom sa Nancy ani fyzicky nezblížila, takže nemala dôvod ho podozrievať. Keď nastal deň, kedy bola Nancy objednaná k lekárovi, celú cestu rozmýšľala, čo mohlo spôsobiť zranenie na jej ramene. Nancy potom vošla do ordinácie a myslela si, že na lekára bude musieť dlho čakať, ale ľudia v ordinácii mali iné plány. Nancy sa v momente čakania na vyšetrenie dostávalo množstvo pozornosti, pretože diery na jej ramene boli veľmi dobre viditeľné a všetci naokolo boli šokovaní tým, čo videli. O pár minút vyšiel na chodbu doktor, ktorý zavolal ďalšieho pacienta, no všetci čakajúci sa kolektívne zhodli, aby vyšetril doktor najprv Nancy. Doktor sa potom mohol konečne pozrieť na Nancyino rameno a bol šokovaný, nakoľko nikdy nič také nevidel. Uskutočnil niekoľko telefonátov, aby svojich čakajúcich pacientov poslali k iným lekárom na pohotovosti. Nancy potrebovala jeho pozornosť najviac a on sa chystal uistiť, že nájde liek na čokoľvek, čo sa tu deje. Doktor vykonal Nancy niekoľko testov a kým čakali na výsledky, intenzívne študoval jej rameno. Výsledky testov neukázali žiadnu príčinu týchto dier v Nancynom ramene, tak vykonal lekár ďalšie testy. Okrem toho zverejnil fotku Nancyho ramena na lekárskom fóre, aby mu s tým niekto mohol pomôcť. Medzitým sa Nancy rozhodla, že potrebuje trochu vzduchu a chystala sa použiť kúpeľňu. Kým bola Nancy preč, dostal lekár súkromnú správu z fóra, ktorá ho skutočne vydesila. Lekár vedel, že ak niečo urýchlene neurobí, môže to byť veľmi nebezpečné pre všetkých ľudí, vrátane Nancy. Nancyn lekár ihneď opustil svoju ordináciu a keď sa vrátila Nancy z kúpeľne, jej rameno vyzeralo ešte horšie. Diery sa začali rozširovať na zvyšok celej ruky. Chcela to ukázať lekárovi, no keď vošla do ordinácie, doktor tam už nebol. Nancy nevedela, čo má robiť, pretože dvere, ktorými práve vošla, boli znútra zamknuté. Bola v ordinácii uväznená a za dvermi počula lekára, ktorý ostatným vravel, že musia zavolať políciu. Nancy cez dvere prosila o vysvetlenie, ale nikto sa s ňou nerozprával. Jediné, čo jej bolo povedané, bolo, že musí zostať pokojná, kým nepríde na miesto polícia. Nancy sa čoskoro zo zúfalstva nahnevala a snažila sa dvere vykopnúť. Chcela sa zúfalo dostať von, aj napriek tomu, že na ňu celý personál nemocnice kričal, aby prestala. Po niekoľkých kopoch sa zámok dvere rozbil a dvere sa otvorili do korán. Ľudia na druhej strane začali kričať a Nancy lekár ustúpil. Nancy tam stála, zúfalo potrebovala odpovede a čakala, kým jej niekto celú situáciu vysvetlí.
Nancyin lekár nariadil všetkým ostatným, aby utiekli a Nancy povedal, aby sa držala späť, pretože teraz sa vraj nemôže k nikomu priblížiť. Strach na tvári jej lekára povedal Nancy všetko, čo potrebovala vedieť. O niekoľko minút neskôr vošli do budovy traja ozbrojení policajti. Lekár im vtedy ukázal na Nancy a začal kričať, že je to ona. Všetci traja policajti vytiahli svoje pištole a opatrne ich namierili na Nancy, ktorá teraz cítila mdloby z toho všetkého, čo sa práve deje. Nancy rýchlo zdvihla ruky do vzduchu, keď na ňu polícia obratila svoju pozornosť. Takmer mala slzy v očiach a všetkých ich prosila, aby jej povedali, čo sa deje. Polícia jej niekoľkokrát povedala, aby sa držala späť. Potom jeden z policajtov Nancy pokojne vysvetlil, že jej všetko povedia, ale momentálne musí byť okamžite izolovaná. Nancy súhlasila s podmienkami, ale vysvetlila im, že ak bude treba, nebude váhať a vylomi ďalšie dvere, aby získala odpovede. Nancy bola vystrašená a každý okolo nej stále len mlčal. Nancy sa následne vrátila do lekárskej ordinácie a dvere za ňou sa zatvorili. Nancy len videla, ako personál prichádza s množstvom čistiacich prostriedkov a začali čistiť všetko od podlah, stien či dverí. Potom prišiel doktor k dverám, aby povedal Nancy, čo sa deje. Lekár sa Nancy najprv ospravedlnil, že jej nepovedal a nevysvetlil, prečo použil takýto postup, no pravdou bolo, že sa bál, pretože táto situácia sa u nich nestáva každý deň. Najmä keď príde do ordinácie človek s hrozným vírusom, požierajúcim jeho mäso a on musí dodržiavať postupy, ktoré nikdy predtým nemusel robiť. Lekár sa cítil z celej situácie hrozne a s Nancy diskutoval o tom, čo robila deň predtým, ako sa na jej ramene vyskytli diery. Nancy povedala lekárovi, že sa vybrala na túru a potom v tú noc vyrazila na rande. Ukázalo sa, že je pravdepodobné, že toto okorenie u nej spôsobil jej výlet do lesa. Musela sa tam dotknúť nejakej infikovanej rastliny, ale nevedela presne identifikovať, o akú rastlinu išlo. Nancy potom dodala, ktorou cestou sa vybrala a nevynechala ani malý detail, aby mohol lekár prísť na to, čo jej toto okorenie spôsobilo. Nancy sa však vo svojich myšlienkach viac sústredila na to, aký bude plán liečby. Rozmýšľala, či sa to vôbec dá liečiť, ale našťastie jej nemocnica ponúkla lieky, ktoré potrebovala. S tým, že musela byť nejaký čas v izolácii, aby týmto ochorením neohrozila ostatných ľudí naokolo. Nancy bola tak prevezená do lepšej nemocnice, kde mohla zostať v izolácii a dostať potrebnú liečbu proti vírusu, ktorý jej zožieral ruku. Našťastie lieky Nancy pomohli a zastavili šírenie vírusu. Behom pár dní sa dala Nancy dokopy, ale otázkou stále zostávalo, ktorá rastlina bola dôvodom tohto vírusu. Po dlhšom pátraní polícia našla rastlinu, ktorá nebola v oblasti obvyklá. Zistilo sa, že práve táto rastlina bola príčinou vzniku vírusu a následne bola rastlina vykorenená a zlikvidovaná. Pre prípad, že by sa mohla celá situácia opakovať u niekoho iného ako u Nancy. Od tej chvíle sa nevyskytli žiadne podobné prípady, Nancy sa vyliečila a bola pripravená ísť znova na rande. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.